Prečo je pre niektorých ľudí väčšina osobného rozvoja nefunkčná? Dnešný svet je preplnený radami, ako zmeniť mindset, preprogramovať myseľ a myslieť pozitívne. Z každej strany počúvame, že všetko je v hlave. A predsa mnohí z nás skúšajú meditácie, terapiu, afirmácie či dýchové techniky a napriek tomu sa cítime rovnako. Vyčerpaní, preťažení, bez energie, s úzkosťou, výkyvmi nálad, problémami so spánkom, nie preto, že by bola myseľ slabá, ale preto, že telo nefunguje tak, ako má. Väčšina z nás rieši software, teda myseľ, ale ignoruje hardware, telo. A práve tu vzniká ten najväčší nesúlad. Predstavme si počítač, ktorý je zahltený, prehriatý, plný chýb. Môžeme mu dať nový program, krásnu tapetu, motivačný citát, ale nebude fungovať lepšie. A presne toto robíme aj my. Snažíme sa meniť svoj život, kým náš vnútorný systém volá o pomoc. Možno nie je čas viac tlačiť. Možno je čas začať počúvať telo